Žiť nielen teda Trenčínu, ale hlavne Ružomberskému MFK, na ktorý stráca 3 body. Podľa ruchových mikrofónov vám už je jasné, že na hraciu plochu prichádzajú a už sa pomaly zoraďujú okolo. Pozor na túto chybu, Lakiezek posiela Banskú Bystricu do vedenia v druhej minúte. Tak toto je scenár, ktorý sa musí Františkovi Strakovi páčiť. Čo ale teraz vyviedol Andrija Katič. Nákop našiel Jakuba Holúbka. Pepaň Duisberg si robil pozíciu na zakončenie a vyrobil si celkom pozitívnu, pretože z tohto bude pokutový kop. Ivan Mensah tam zletel. Pokutový kop nenariadený. Bolo to práve po rohovom kope. Aj teraz ho hľadá centrovaná lopta, ale z druhej vlny zakončujú Trenčania. Bol to z Kovajsa. Paríž posiel loptu na Epihina. Ten ju dokázal skrotiť. Stále Dimitri Epihin hľadal z voľného hráča na prihrávku. Šongos poza 16-ky. Trnovský a Mensah odkopáva. Ďalší rohový kop. Lopty. A tak napokon posiela loptu priamo do 16-ky. Odrazená k Veselovskému. Ten zakončuje. Je to gól Ivan Mensah. Banská Bystrica vyhráva 2-0 v 33. minúte. Takže by kúzlo Františka Straku fungovalo aj v tejto sezóne. V lani zachránil Michalovce rok predtým práve Trenčiansky AS. A teraz točenie ťažiska na Veselovského. Lakiezek si pýta loptu a ju dostáva Lakiezek! Výborný zákrok Andriju Katiča, ale nebezpečenstvo stále trvá. Dominik Veselovský. Lopta do 16-ky. Pozor na Klimpla, ktorý nedokázal odvrátiť loptu a hlavičkoval, respektíve zakončoval. Pomôcť aj Martin Rimarenko, ale Jakub Považanec sa len veľmi ťažko zdvíha zo zeme. Zakončenie Gosatečované, gól! Trenčín znížil na 1-2. Strelu vyslal na bránu Šongos, ale bol tam výrazný teč, ktorý pomýlil Michala Trnovského. Ale ako tak sledujem, vyzerá to na taký klasický koňar. Čo Trenčania posielajú loptu do pokutového územia. Trnovský musí zakročiť a nezakročil. Sani Sulejman v 66. minúte vyrovnal na 2-2. Tak Caplárová pasť opäť sklapla a opäť to je v zápase Trenčína s Banskou Bystricou v rovnakom garde ako pod Urpínom. V prvom vzájomnom meraní síl v nadstavbovej časti. A to máme ešte do konca. Pozor na toto zakončenie, ktoré musel center Rimarenka na bližšiu žrť. Zatiaľ bez zakončenia. Veselovský, takže by sa rozlúčil gólom. Takmer áno. Center Šona Gosa. Zakončený hlavičkou do brvna. Ešte pozor na tú situáciu, ktorú Trenčín zdá sa nevyšperkuje gólom. Hlavičkujúcim hráčom bolo. Čaká v tomto kole zápas doma s Michalovcami. A je tu koniec. Trenčín remizoval s Banskou Bystricou 2-2.